V sobotu 16. mája sa v Holíckom amfiteátri po roku opäť zišli milovníci ľudových tradícií na podujatí nazvanom Holícke folklórne slávnosti. Úlohy organizátora aj tohto už 5. ročníka sa zhostili členovia folklórneho súboru Valša pod vedením Anny Polákovej a Nadeždy Vachovej. Chceme prilákať našich divákov v maximálnom počte a snažíme sa preto vyberať také súbory, ktoré by ich mohli zaujať. Snažíme sa z Moravy, snažíme sa zo Slovenska, snažíme sa z nášho blízkeho okolia, lebo máme medzi nimi veľa priateľov. Sú to Búrani, sú to Belani, sú to Prietržani, sú to Bratislavské spevule, ktoré sú tiež s nami priateľky. Takže sa tak pomaličky snažíme z celého toho veľkého regiónu Slovenska a Moravy sem prilákať súbory, aby sme mohli ukázať v Holíči, že folklór sa dá robiť. Na tradičnej prehliadke folklóru sa ako hostia zúčastnili predstavitelia vedenia mesta Holíč, prednosta okresného úradu Skalica Marian Honza, predsednička krajskej organizácie Únie žien Slovenska Helena Cáková i okresná predsednička Marta Kubinová. V programe sa ako prvý predstavil detský folklórny súbor Valšátko z Holíča. Keď sem vyšle od Zuzičky štrngali mi pod kovičky štrngali, štrngali sivé očka plakali, štrngali. Už dosť, na už to nebaví, poďme dom. Každý rok sa zúčastňujeme prehliadky detských folklórnych súborov. Minulý rok sme to skúsili prvýkrát, tento rok sme zase neodmietli pozvánku a nacvičili sme minulý rok dve také vystúpenia. Jedno bolo, ako sa deti hrajú na lúke, druhé bolo zase z príležitosti zberu, dalo by sa povedať, že obilia, že piekli koláče. Tento rok to zase bola Veľká noc. Tieto deti dnes ukázali, že ako to bolo v Holíči pred Veľkou nocou a vlastne už na Veľkú noc. Takže zase to bolo nové, Holíčania to ešte nevideli. To jádro tam drží, ale prostredníctvom hlavne tých babiek a tých rodičov. Tento folklór stále ich ešte ťaha a fakt si toho veľmi vážime. A ďakujeme im za to, že nás nechali prísť až do 5. ročníka. S radosťou to tu ukázať, že teda stále žijeme. V úlohe hostiteľa i jedného z účinkujúcich sa už tradične predstavili členovia folklórneho súboru Valša. Jeho speváčky rozozneli amfiteáter s mesou pesničiek z autorskej dielne Milana Kryžánka, ktorý súbor sprevádza ako spevák i hrou na harmonike. 12 ľudových piesní nájdu milovníci tohto žánru na debutovom albume Valše. Pred zrakmi prítomných ho priamo na pódiu uviedol na cestu k poslucháčom v úlohe krstného otca primátor Zdenko Čambal. Tak je to v podstate o tom, čo človek zažil, že ten život nebýva vždycky príjemný a šťastný, takže proste sa tam zobrazujú aj tie negatívne skúsenosti, ale je to aj o láske, o tom, že človek bol mladý a mal hodne tých lások všelijakých, príjemných aj nepríjemných skúseností a to všetko sa teda vložilo do tých pesniček. Tá prvá pesnička vznikla na základe toho, že som sa stavil s mojimi deťmi. My sme počúvali nejakú hudbu, žáner není podstatný a ja som teda tak nejak sebavedome prehlásil, že to je niečo, takú pesničku ja složím, aj keď si dám liter vína. Oni na mňa vyštartovali s tým, aha, no keď si tak chytrý, tak to umíš, tak to skús. No, tak síce nedal som si liter vína, ale skúsil som to a vznikla tak prvá pesnička. V takmer štvorhodinovom programe pod moderátorskou taktovkou Ľudomila Kubu sa návštevníkom okrem domácej Valše predstavilo ďalších 6 účinkujúcich zo záhorského a okolitého regiónu i susednej Moravy. Zaspievať i zatancovať prišli folklórne súbory Závodzan zo Závodu, Velička z Veľkej nad Veličkou, Soza z Borského Mikuláša, Mužáci z Prietržky a z Bratislavy súbor z Pevule a tiež jeden z našich najznámejších folklórnych súborov Dopravár. Thank you.
Príprava takéhoto folklórneho podujatia si vyžaduje nemalé úsilie, trpezlivosť i správnu ruku pri voľbe účinkujúcich. A hoci organizátorom vyšlo podľa predstav aj počasie, cestu do holického amfiteátra si našlo iba okolo 200 návštevníkov. Sme smutní z tej účasti. Aj keď sa ako snažíme, nie sme schopní nejako holíčanov osloviť alebo teda nejakým spôsobom ich sem nalákať. Je nám z toho trošku ťažko, ale presto všetko sa určite vystane do ďalších ročníkov. Budeme sa snažiť zlepšovať program a teda stále, aby to bolo tak ako, aspoň ako dnes. Zachovávať a šíriť naše ľudové tradície chce Valša i naďalej. S účastníkmi holických folklórnych slávností sa rozlúčila s poďakovaním za účasť i pozvánkou na budúcoročné pokračovanie tohto už tradičného podujatia.